hostia, stiším aj hudbu, nech si to vy vychutnáte. Volkswagen Golf 1, 2 liter turbo, priatelia, 4x4. Naozaj opatrne, ďakujem. Tak trošku strelba po niekom tam sme počuli. Krásne auto, dobre ide. Vidím, že hlavne pre divákov dnes, hlavne pre divákov. Otočka, obligátne plamene z výfuku. A ináč má rezervy, on aj napriek týmto veciam podľa mňa stále bude mať výborný čas. No tak to som zvedavý na čas v týchto chvíľach. Zatiaľ je výborné, len to nepokaziť nejakou hlúposťou. 1.10, 1.11, no. Priatelia, tak toto bude super. Napriek hovadinám 1.17.94. Nebol to najrýchlejší čas prvého strejazde, ale čas výborný, potlesk určite.